pozrieme sa skôr na filmové kluby. A tieto nominácie odrážajú výnimočnú kvalitu tohto ročného klubového života. Klubový film roka 2008 má nominácie takéto. Klubový film roka 2008. Dáme ti do baň? Tri sú tieci, no? To či je defokut? Zí. Štyri mesiace, tri týždne a dva dni. Faunov labirint. Tu jaký bude ten chalan? Či je podľa mojich predstav? Tu vieš, čo povie na to, keď zistí, že neviem, či ti mu to nebude dať vadiť. Slepé lásky. A teraz medzi nás pozývam televízneho a filmového režiséra.